Vítam pri tomto videu všetkých traderov a investorov a v tomto videu vám ukážem, ako som zhodnotil účet o viac ako 108 000 amerických dolárov za prvý kvartál 2026. Moje meno je Peter Akvica a vítam vás na YouTube kanáli investičnyblog.sk. Poďme teda na to. Tí z vás, ktorí ma sledujete už dlhšie, tak viete, že okrem svojich ostrých účtov, ktoré mám u brokera Darwinex, obchodujem aj na virtuálnom obchodnom účte u brokera Darwinex Zero. Tí z vás, ktorí neviete, o čo ide, alebo teda kto je Darwinex Zero a čo ponúka, tak robil som rozhovor s ambasádormi Darwinex Zero pre Českú a Slovenskú republiku a ten rozhovor vám vybehne teraz tuto hore. Po prípade, keď zoskrolujete v popisku videa nižšie, tak tam sa tiež to video ukáže. Takže u Darwinex Zero mám virtuálny obchodný účet, ktorý má ticker OJFT. Tento virtuálny obchodný účet som zakladal niekedy vo februári roku 2024 a obchodujem na ňom teda dodnes, s tým, že dneska vám ukážem nie len to, že akým spôsobom sa mi to podarilo a aké obchody mi tam teda bežali a ktoré sa mi podarilo uzavrieť v prvom kvartáli a vďaka tomu teda dosiahnuť zhodnotenie cez 108 000 dolárov. Ale pozrieme sa, alebo teda vy sa môžete pozrieť aj na moje minulé videá, ktoré som točil o tomto virtuálnom obchodnom účte a to posledné video, kde som ukazoval posledný stav a posledné obchody, vám vybehne teraz tuto hore. No a nebudem už zdržovať a teda poďme sa pozrieť na to, že ako sa mi to podarilo. Ja sa nalogujem teraz do svojej obchodnej platformy MetaTrader 5. Inak tí z vás, ktorí by ste chceli obchodovať v budúcnosti a rozhodnete sa pre platformu MetaTrader 5, tak aj na toto som točil video, že ako si ju nainštalovať ako aplikáciu do vášho smartfónu alebo tabletu a to video vám vybehne taktiež tuto hore. Takže teraz by ste už mali na obrazovke vidieť moju históriu tohto virtuálneho obchodného účtu s tickerom OJFT. Takže tu v rámci tej histórie som tu navolil, aby sa nám zobrazovalo obdobie od 1.1.2026 k dnešnému dňu, čiže k dňu natáčaniu tohto videa, čo je 27.3. Tuto hore vidíte, že boli v danom čase pripísané nejaké dividendy, tie nás nejakým spôsobom nezaujímajú a následne sú tu potom obchody uzavreté od 14.1. až po súčasnosť. A poďme teda dole, nižšie. Tam sú hlavne tie obchody, ktoré som vlastne urobil a na tie sa aj potom pozrieme. Tuto vľavo dole vidíte, že profit za dané obdobie je 108 751 a skladá sa tuto pravo dole zase vidíte zo zisku, ktorý bol 97 000 a keďže nám bežali finančné inštrumenty, na ktorých boli plusové swapy, tak tu vidíte, že na swapoch som získal 11 706 a to z toho dôvodu, pretože niektoré tie pozície som držal, poviem príklad, viac ako rok. A tu si za chvíľočku ukážeme, že o čo išlo. Takže keby som navolil obdobie úplne od začiatku, čiže dáme sem, že od roku 2024 od 1. januára po súčasnosť, po rok 2026 po marec, tak tu vidíte, že sa nám to zmení a vidíte, že celkový profit za dané obdobie bolo 122 000 a že depozit bol teda 100 000 dolárov, ktoré mi pridelil Darwinex a v tomto prípade vlastne ten profit tvorí 111 000 a vlastne na swapoch je to 10 730. No ale poďme teda sa pozrieť na to obdobie toho konca roka, čiže o čo tam vlastne išlo a celý ten profit som vlastne, alebo teda gro toho profitu som urobil na rope. Tuto môžete vidieť posledné uzatvorené obchody, ktoré boli uzatvorené nejakom 10.3., 9.3. a tak ďalej. A vidíte, že 9.3. napríklad bolo uzavretých na rope celku dosť veľa obchodov, ktoré boli celku zaujímavo profitabilné.
S tým, že stále tam som sa hral s veľkosťou pozícií niekde okolo 0,1 až 0, dajme tomu 3 lota. A tu, ak sa pozriete na ľavú stranu, tak tu vidíte, že niektoré tie pozície boli otvárané v 10. mesiaci 25. Vidíte, že jedna tu je aj z 10.9.2024 a v 4. mesiaci a tak ďalej. Takže tu, keď sa pozrieme zase o kúsok vyššie, tak tu vidíte, že som obchody zatváral aj 6. Hej. Čiže 6. som zatváral tiež vo väčšine prípadov nejakú ropu a zopár aj stratových pozícií, ktoré mi tam bežali na zlate. Čiže to som krátil tými plusovými pozíciami. Keby tam to zlato nebolo, tak ten profit by mohol byť o nejakých 11 000 väčší, ale bohužiaľ to zlato som netrafil. Takže tu, keď sa pozriete ďalej, tak toto všetko bolo vlastne v 6. mesiaci, teraz už sme v 2. a následne sme v 1. Hej? A tu už vidíte rok 2025 uzavreté nejaké obchody. No a poďme sa pozrieť teda na to gro, že na čom som to spravil. Čiže ja sa teraz prepnem na ten chart a tu vidíte všetky moje obchody na rope, ktoré som začal robiť už niekedy v 6. mesiaci 2024, ale tie, ktoré nám bežali až do konca, alebo teda do toho marca, kedy som to zavrel, tie najdlhšie, tak zo pár z nich bolo otváraných tuto niekedy v septembri 2024. Hej, tu vidíte, že odtiaľ to vedie vlastne tá linka. Takže poďme sa pozrieť teda na tú históriu, čiže ak si môžete všimnúť, tak ja som tu už v roku 2024, potom ako sa ropa dostala pod úroveň nejakých $77, začal tú ropu otvárať. Následne, keď to v januári 2025 dosiahlo ten vrchol, tak som gro tých obchodov zatvoril. Následne to padalo dole. V roku 2025 celý čas, až to prišlo na nejaký apríl, kde sme boli vlastne na tom dne. Tam som stále akože priotváral a následne nám to niekedy v mesiaci júl 2025 vybehlo hore. Tie vrchné pozície, ktoré som mal naotvárané nad úrovňou $70 za uncu, som tam vtedy všetky pozatváral a nechal som si pootvárané len obchody, ktoré boli pod úrovňou zhruba 70 a následne, keď to išlo dole, tak som to, čo som pootváral, to, čo som pozatváral v tom júli, ten objem, tak som sa ho snažil vlastne zase dootvoriť, keď to padalo. A následne tuto, keď to išlo hore, tak som sa zo pár pozícií zbavil, pretože som mohol očakávať to, že by sa to mohlo nejakým spôsobom vrátiť a chcel som, čiže to vidíte tuto, kde teraz vybehlo to kolečko, v tom kolečku to vidíte, tam som gro tých akože nejakých obchodov sa pozbavoval, pretože som očakával, že by sa to mohlo vrátiť na tú úroveň tých 54, ale do toho nám prišiel vlastne konflikt s Iránom a ten spôsobil to, že tá ropa vystrelila až na $112. No a ja som, keď sa to vyhuplo na 70, tak som začal, alebo teda keď sa to vyhuplo na nejakých zhruba 74, tak som začal pomaličky postupne od tých najvrchnejších pozícií, ktoré som mal otvorené pod tou 70-kou, postupne, ak to postupovalo hore, tak som sa tieto pozície snažil zatvárať a následne tie najspodnejšie pozície som uzatvoril na úrovni niekde okolo 99,99 alebo okolo 100. Hej. Potom to síce vybehlo ešte až na 112, ale to už bolo v rámci jedného dňa, čiže v daný deň, keď to vybehlo na tých 112, tak sa to potom aj zrútilo až na nejakých 86, takže bolo prezieravé to relatívne zavrieť skôr. No a týmto vlastne moje obchody na tej rope skončili a to vlastne dosiahlo ten môj profit, ktorý ešte raz, keď sem teraz znova navolím tú periódu, čiže dáme január 2026 až po dnešok, tak to vlastne spôsobilo to, že som dokázal zavrieť tých $108,000. Toto je čaro swingového obchodovania. Veľa ľudí takýto profit urobí tiež
za rok, ale daily obchodovaním a musí pritom urobiť desiatky, poprípade stovky obchodov a má pritom ďaleko väčší stres, ako máte pri swingovom obchodovaní a tak ďalej. Pri swingovom obchodovaní je v podstate veľmi dôležité hlavne to, aby ste mali správne urobený money management a teda risk management a v rámci toho mať tú trpezlivosť to vysedieť. Pretože nebolo veľmi jasné z dlhodobého hľadiska, že tá ropa pod úrovňou 70 nemôže byť dlhodobo. A práve preto, že čím to išlo nižšie, tak tým som dokázal priotvárať ďalšie a ďalšie pozície až po 50, teda pod úroveň 54. Ale rátal som s tým a mal som to vyrátané s tým, že by to mohlo ísť kľudne až na úroveň niekde okolo 45 a stále by mi to nerobilo problém a stále by mi ten účet by sa nezavrel, pretože stále v danom období, keď to bolo na tých 54, tak môj priebežný mínus robil len niekoľko, okolo 30 000 z daného účtu a v danom čase som mal na tom účte zhruba nejakých, poviem príklad, 108 000 a v maržine som vtedy mal nejakých, poviem príklad, 20 000. To znamená, že dokopy som mal 50 000 ako keby blokovaných, čiže minus 30 000 bol priebežný mínus a 20 000 bolo v maržine, ale stále som mal disponibilných a voľných prostriedkov zhruba 58 000, čiže bol tam ten priestor na to, aby to mohlo vyklesať ďalej. Samozrejme, pokiaľ by som toto isté urobil aj na ostrom účte, čo som aj urobil, ale nedosiahol som tamto zhodnotenie takéto obrovské, pretože keď sa tu vlastne pozriete na aktuálny stav môjho účtu, tak vidíte, že som začínal so 100 000 a momentálne mám 222 000, čiže v podstate ten účet je zhodnotený o 122 000. A keď sa pozrieme teraz sem na nejaké štatistiky, tak tu môžeme vidieť, že ja som ten účet otváral naozaj vo februári 2022 a že na konci toho roka som mal zhodnotenie 8,34, ale toto zhodnotenie, ktoré tu ukazuje Darwinex, treba brať trošku z rezervou, pretože je to zhodnotenie s ohľadom na VAR kvôli tomu, že tieto výsledky sa ukazujú investorom a investori môžu byť u vás zainvestovaní na paku a tým pádom v podstate potom nesú väčšie riziko. Lebo vidíte, že napríklad tento rok ja tu mám zhodnotenie, čo mi ukazuje, že nejakých 18,83%, ale v reále, keď sa pozrieme zase späť sem na tú históriu, tak vidíte, že som urobil 108 000 a v reále na začiatku toho roka som mal zhruba nejakých možno 112 alebo 114. To znamená, že urobil som takmer 100% zhodnotenie v reále. Hej. Ale keď sa vrátim teraz znova sem, tak vidíte, že v podstate teraz je to zhruba 2 roky. A keby sme brali teda, že to zhodnotenie som urobil za 2 roky, že som musel teda 2 roky čakať na to, aby som to zhodnotenie urobil, tak aj tak je to super, pretože pokiaľ zo 100 000 vy za 2 roky urobíte zhodnotenie 122 000, tak vám to vychádza na priemer zhruba 60% ročne, čo je veľmi aj tak atraktívne. A toto zhodnotenie väčšina traderov v podstate nedokáže urobiť, pokiaľ robí scalping alebo daily trading. A pokiaľ sa im to aj podarí, tak je to ako keby zaplatia za to daň, že pritom presedia, poviem príklad, 10 násobok toho času, ako ja, keď robím swingové obchodovanie. Takže teraz si ešte v podstate môžeme ukázať v rámci týchto štatistík, ktoré tu sú, že čo vlastne tu vidíme. Takže vidíme, ako sa ten účet nejakým spôsobom správal. Vidíme, že teraz som v podstate na all time high, že v rámci alokácií v Darwinex Zero som momentálne mám rating na 94,57. To znamená, že keby som nekoreloval s nejakými inými traderami, tak by som sa v tej ich tabulke nachádzal, poviem príklad, niekde možno v prvej 20, možno v prvej 50, teraz presne neviem, a tá alokácia, ktorá by mi bola pridelená, by bola možno nad 200 000. Ale keďže korelujem, tak som vylúčený z toho daného rebríčka a preto mi to tu nejakým spôsobom nezobrazuje.
Takisto, keď sa tu vlastne pozrieme, tak vidíte, že doteraz som od Darvinexu už mal dokopy 60 000 v alokáciách. Aktuálne tam mám permanentnú kúpenú alokáciu, alebo teda nie kúpenú, ale ja som ju vyhral. Video o tom, ako som získal tú alokáciu, som natáčal a môžete si ho pozrieť tuto. A momentálne tam mám jedného investora, ktorý tam zainvestoval nejakých 15 000 amerických dolárov. S tým, že toto už ani tak extra zaujímavé nie, tieto štatistiky, ktoré sú tu, ale môžeme sa pozrieť ešte sem, tuto vedľa. A tuto vedľa vidíme, že vlastne urobil som nejakých 156 obchodov za dané obdobie, odkedy to mám. Je tam momentálne 83% na úspešnosť, to znamená, že 83% tých obchodov bolo ziskových, alebo teda profitabilných. A tu potom vidíte, že aké seansy som obchodoval a kde sa mi eventuálne darilo najviac a kde najmenej. A tuto vidíte nejakú historickú najlepšiu pozíciu v tom programe, alebo teda tej Darwinia Silver, ale to je v pozíciách, keď sa účastníte toho rebríčka, čiže keď nie ste vylúčení v rámci alokácií, lebo aktuálne určite by som dosahoval ďaleko lepšiu pozíciu ako tú historicky najlepšiu 461. To vám potom ukážem v budúcnosti napríklad na ostrých účtoch, lebo tam momentálne som v tých rebríčkoch niekde, poviem príklad, v prvej možno 10-20. Teraz z hlavy neviem, dlhšie som sa na to nepozeral. A čo tu ešte máme? Tuto sa môžeme ešte pozrieť, že čo je tu. Tuto v rámci stratégie síce ukazuje, že tá profitabilita je len 79,35%, neviem teda, že ktorá ako ráta, ale dobre, aj tak keby to bolo len 79,35, tak je to stále super, že zo 100 obchodov máte 80 zhruba profitabilných a toto už ostatné asi v podstate nie je zaujímavé. OK, tuto v podstate vidíte tie moje alokácie. Hej, tu vidíte, že vlastne sú tam dve, jedna 100 000 a jedna teda 15 000, ale túto ju nevidím. Tu vidím iba tú permanentnú. Takže to je vlastne v tých investoroch to bude asi. Áno, tuto vlastne vidím len investora a tu je ten 15 000 investor. Takže to je na toto video všetko. Nechcem, aby toto video bolo príliš dlhé, nechcem tu rozoberať jednotlivé obchody a tak ďalej. Ani to, že čo mi aktuálne nejakým spôsobom beží, aj keď teda to mám v rýchlosti akože môžem ukázať. Čiže momentálne, keď sa pozrieme na prebiehajúce obchody, tak toto sú obchody, ktoré mi tu aktuálne bežia. Tie mi momentálne robia priebežný mínus nejakých 4494. Čiže keby som to zavrel, tak o to sa mi zníži vlastne balans, čiže mal by som equity 217 000, čo by bolo stále pekné. Ale tieto obchody, ktoré mi tu momentálne bežia, a určite neplánujem zavrieť v priebežnom mínuse, teda niektoré pravdepodobne v mínuse zatvorím, ale sú to obchody, kde si ja budujem znova swingové pozície na to, aby som mohol v budúcnosti z nich profitovať, či už o nejaký mesiac, 2, 3, po prípade aj o rok. Hej, beriem to v podstate tak, že je to swingové obchodovanie a rátam s tým, že momentálne v maržine mám nejakých 5000, čiže keby sme zrátali, že 5000 je priebežný mínus, na hrubo 5000 maržine, tak v podstate aktuálne mám 10 000 z toho kapitálu, ktorý mám k dispozícii voľných. Hej? Alebo kvázi tuto to vidíte, že free je 212 000, to znamená, že mám tam dostatočný priestor na to, aby tie obchody, ktoré mám momentálne ako nástrelové pozície, ktoré tam teraz momentálne bežia s tým priebežným mínusom, som mohol v prípade, že by to išlo nižšie, ešte ďalej doutvárať a zväčšovať tie pozície postupne. Ale o tom si môžeme zase povedať niekedy inokedy, keď budem robiť aktualizáciu o tom, ako sa mi darí na mojom virtuálnom obchodnom účte s tickerom OJFT. To je z mojej strany na toto video všetko. A tí z vás, ktorí by ste chceli sledovať, ako robím trading alebo eventuálne signály, ktoré dávam aj do mojej tradingovej skupiny alebo tradingu investorskej skupiny na Discorde, tak sa môžete
na ten Discord prihlásiť. Názov tej Discord skupiny vám vybehne tuto na obrazovke, alebo linka na danú skupinu je v popise tohto videa. Takže teším sa tam na vás, tam sa dozviete ďaleko viacej informácií ako v tomto videu. Majte sa pekne a vidíme sa pri ďalšom videu.